Z nového videjka. Dneska ideme hrať Steel Brainrot s Denisom. Čaute. A ideme to robiť tak, že zrobíme jeden rituál, laváka rituál, potom si ukážeme naše bejsky na mojom druhom účte a Denisovú bejsku a potom budeme dať, čo potrejdíme. OK. Idem zobrať laváku. Laváka Saturno Ty chceš Saturnita. zobrať dajakú laváku. Najprv pôjdem na hlavnom účte, potom pôjdem na tomto účte a potom pôjdeš ty. No tak počkaj. Teraz idem na hlavný účet, ľudia. Tam som, tam ma budete vidieť. Takže berem laváku. Ideme... Počkaj. Som sa zhrekol. Takto tu napoď. Potom chod na stranu a ja potom pôjdem... Musí to byť proste taký trojuholník. Musí to byť taký trojuholník, pozeraj. Takto. Takto musíš ísť. Tiež. Ale kus ďalej. Poď tu. Poď. Aha. A Takto. oni sa majú na seba kúkať, ne? No, ale ty musíš ísť ďalej kus. No, teraz. Káž. Počkaj. Musíš ísť kus ďalej. Choď ďalej. Dozadu viac. Ľudia, neviem robiť rituály. Pardon. No. Dobre. Musíme sa kúkať si do očí. Počkaj, ja sa posuniem. Ja som dobrý? Hej, ty si dobre. No, teraz. Čo to je? nemáme robiť na tom páse. Nie, tak poď na pás potom. Poď na pás. Ja idem. Takto by to malo tak byť. A potom máme... Poď kus bližšie. A máme aj orkal. Asi nemáme troch orkala. Ne. Maximálne s rybarením. No počkaj, čo? Počkaj, musím ísť kus ďalej. Takto. Tak. A nemáme to robiť opäť dať mimo pásu. To môžeš robiť kde chceš. Musíme to tak zrobiť. Musíme proste byť do trojho... Musíme si pozerať do očí. Teraz sme dobre. Nepočkaj, ja som kus na krivo. Tie rituály sú fakt zdlhavé. No počkaj, teraz mi zase príliš blízko. Denisko ďalej. OK. Teraz na obidvoch účtoch sme dobre. A ty... Yes! Ľudia, máme to. Máme laváka rituál. Job, psa. No. Prosím, že sa spavnú Rainbow a dostanú tú mutáciu. Las Vaquitas Saturnitas. Ó, mutácia. Nech padne. A môžeme si to ísť hádzať. Choď ku mojej bejske. Kúpto. Ku tej druhej. Las Vaquitas Dobre. Saturnitas. Ja idem ku tvojej bejske a budeme si to chvíľku Las hádzať. Vaquitas Saturnitas. No takže ľudia, nechávame to prejsť ku Denisovi a môžeme ísť na tej bejsky. Ideme prv ku Denisovej. No takže, čo tu máme? Extinct Traolero tu vidím. Potom tu mám Gorilla Digitale. Potom tu máš tie Las Vaquitas. Lavaka sa... Las Vaquitas tam máš. Že tu kašlem. Potom tu máme Los Job Ditos, Hej, to ktoré je... som získal na tomto update. Hej, to je dosť dobré. Paráda. Potom tu mám 3 pitropy, ktorú treba
mi nerebie práve teraz. A čiže potom tu vidím, hodí že... sa. A potom tu vidím, že radioaktív zombie tráva. No hej, To je dosť to mi dobré. kamoš daroval. No, môžeme ísť na druhé patro. No, Potom, na druhé. Tu na. No, čo tu potom tu máš? mám ďalšiu lavaku. Potom tu mám Lastralalitas, No. ktorú som tiež získal na Update. update. Dobre. Potom tu mám Tripitropy, ktorú neviem, čo to robí, ale ešte mám ju. Potom tu mám nová policia, to som zrobil. To je mega vzácne, kámo. Ešte keď to je Yin-Yang. A potom tu mám Pakrana Mamát. To, hej, to budem potrebovať Potom na tu mám, Reddit. Ďalšie. potom tu mám ďalšiu nová policia. Hej, to je dosť A dobré. A tu najlepšie si... A, extrémne vzácnu nie, vec. a tu najlepšie si Na necháme na tomto koniec. patre. To najlepšie si necháme na koniec, tak poďme tu. Dobre. Potom tu mám Cappuccino Cappuccino Quaunino, Slovnino. Rainbow. Prepáčte, neviem čítať. Potom tu mám Traktoro Dinosauro. OK. Potom tu je čo? Potom tu mám Lavaku Yin-Yang. A ako najlepšiu Potom vec tu mám máš môj najväčší poklad Los Mobius. Yin-Yang. Dobre, teraz sa môžeme presunúť na moju bejsku. Prvé tu mám Golden Toto Sahur. Akože to som získal na update. Potom Radioactive Lastralitas, to som tiež získal na update. Potom Extinct Trailero, to som tiež získal na update. Potom Lastralitas Radioactive, ukradol som kamošovi. Potom tu máme Los Chiquiteiras, ktoré som zrobil rituál. Pod Hotspot Galaxy, čo ste asi takedy videli na mojom YouTube kanále, to je taká klasika. Potom tu máme ďalšieho toto Sahur, ten je Golden, ale Bubblegum a dáva 9,5 milióna. Potom na update som získal Burrito Bandito, Taco a dáva 12 miliónov. Potom som získal veľmi vzácnu vec, ktorú už nejde získať. Tricolino 8,1 milióna s dvomi mutáciami. Potom Los No My Hotspotitos Gold 6,8 milióna. OK, teraz tu máme Los Combinaciones 48,7 milióna. Má dve mutácie. Potom tu máme 6-7, 26 milióna. Potom tu máme nášho tradičného 6-7. Potom tu máme Ezoxekoa a potom tu máme môj najväčší poklad, čo je Los 6-7. A to je z mojej bejsky všetko. No Denis, čo by si mi vytradil také? Ja by som ti keď tak tá vytredil toto, keď tak tá zombie tralala. Ja ne, počkaj. 42 milióna. A počkaj, idem sa pozrieť na tvoje tretie patro, lebo tu som ti chcel dať čo vytriediť, alebo čo si tu mal. No, lavaku nič. Počkaj, tu na dole. Za čo by si mi vytriedil tej Yin-Yang nová poézia? No, Poď sa pozrieť do mojej bejsky. No, tak čo také? za toto Sahur, ale to sa ti asi nevypláti. Ja ti to kľudne zoberiem, keď chceš. Ja to berem. Tak dobre, berem. Za to Golden, normálneho, nie? Hej, No, takže ľudia máme nová poézia. Denis není skémer, jak môj bratranec, ten je najväčší skémer na svete. Aha, ja idem do svojej bejsky, ja som trúľo. Dobre, a teraz si to zoberiem z druhého účta. OK, tak máme tu posledný trade. A potom... Tak sa vytredím dačo za Los Ditos, alebo za Zombie Tralala. Ja by som ti vytredil to Los Jobsitos. Môžeš si ísť vybrať. Počkaj, koľko to zarába? 4,5. Tak dačo tiež si dám dačo. Takže dačo z dola maximálne.
Ja by som ti bral, že za toho Extinct Tralero a potom by som ti dal, čo to ešte mám? A potom už neviem, môžeš si vybrať Extinct Tralero, alebo dačo. Ja by som zobral za toho Australalitos. Hej, ale to si vieš, to si šetrím na priorita biškotéra, keď bude. Takže toto asi nevytredím. Dobre. To je los. No tak poď na druhé patro. Oj, padol som. Nevadí, nevadí. Zas som padol. Nevadí. No poď. Bo ťa už čapnem. Ty. No. Tu nič také. Lozno aj od Spocitos, keď dáš, tak berem. Tak dobre. Hej, lebo ja chcem strašne získať to priorita biškotéra. Takže bereme si Los Job Citos. A ty si môžeš zobrať to Los Nomai od Spocitos. No. Pre mňa sa to extrémne vyplatí. A mne to jedno. No, takže Lebo teraz potrebujem 100 si to dám na triliónov. druhý účet. Ľudia, máme tu rybarenie. Idem si roztočiť spin. Neviem, čo tam My sme padá. urobili ešte jeden. Hej, ešte jeden trade za rituál. Laku Karáča. Za Laku Karáča sme zrobili ešte jeden trade. Sice mám toto najhorší prúd, ale to nevadí. Aj tak budem chytať. No. No, takže som zvedavý, čo vylovím. Poď. Yes, je to nad 30. Beluga. OK, to je celkom v pohode. Prečo mám to ten nobský onen? Lebo musíš si ísť kúpiť. Trippi troppi. Tak toto je fakt hrozné, ja tu idem spamovať. No, musíš spamovať, čo dobre. Poď. Bum. Yes, 35, 36. Tralalelo tralala. Radioaktív, tralala. Nice. Takže aspoň dáko dobrú vec, aspoň dáko radioaktívnu sme vytiahli. Takú bombu. Tralalelo tralala. Nepadol ďalší tralero trala. Takže ľudia, toto rybarenie je fakt bomba. To je fakt lepšie, lebo keď si na účte a tam môžeš vytiahnuť brainrot Los vodou. orcalitos. A to je fakt dobré. Podľa mňa to je veľký win pre samého. To bol fakt dobrý update, len mne tam prešiel ten Chiquitera bičkotera. Tentacolo tecnico. Ty si, čo si to vytiahol? Dáku... neviem. Takú chobotničku, nie? Takú chobotničku. Hej. Bananita dolcalitos. No takže ľudia, pre toto videjko to bolo asi všetko a čaute. Čaute.